Ele bebeu ali chocolate. Tramisa sem vaselina. Domisa za kuskou. A v riekach by tiekla malinovka. Ešte šťastie, že to tak nie je, ty zmrzlinová princezna. Od toľkých sladkostí by si sa premenila na takého krásneho tušňačika. Priberala by si, priberala a jedného dňa by si sa nevládala ani pohnúť. To by bolo krásne, celkom ako v Bambuľkove. Ani tam sa nikomu nechce pohnúť. Ale my by sme sa pohnúť mali. Nebudeme predsa celý deň sedieť v cukrárni. Najlepšia bola tá oriešková. Taký by som dokázala zjesť aj 100 kilov. A potom by si praskla. Pozrite do Jozef, aké krásne autíčko. Ako z rozprávky. Pustí ma. Čo tu robíš? Mamulka! Ty! Chceš, aby som ťa zrazil? Čo sa má flákať po ceste? Vás, nekričte na dieťa, chápete, je to moja vina, ja som ju vytrhla sami a... Tak si nedávajte lepší pozor! Bambulka, to auto ťa mohlo zraziť. Nemohlo, veď si videl, čo je zabrzdilo. Ale mohlo. Predstav si, že by ťa Ujo vodič bol spadal o chvíľu neskôr. Pretože si ako šarkan, čo jak blesk cez cestu letí. Naučím ťa túto pieseň a s sebou aj všetky deti. A chceš prejsť na druhú stranu, stúp na zebru maľovanú. Vždy sa pozri vľavo, vpravo, či už môžeš prejsť. Neblázni sa na ulici, ak si nechceš v nemocnici, ak si nechceš v nemocnici odpíkať svoj trest. Červená tá stoj vždy značí, zelená ti voľno dáva. Červený panák sa mračí, zelený ten na nás máva. Celkom v strede križovatky chrání Jožkou vzorky katky. Ujo v krásnej rovnošate, čo má paličku. Ukáže ti vždy, keď má stráž, kedy máš stáť a kedy máš voľnú cestičku. Pretože si ako šarkan, čo jak blesk cez cestu letí. Pamätaj si túto pieseň a nauč ju všetky deti. A nauč ju všetky deti. Ale dedo Jozef, prečo si nás očaroval? Ja som si chcela zašoferovať. Veď by si v tom veľkom aute spoza volantu nedovidela na cestu. Ale zašoférovať si za to môžeš. Pretože som ako šarka, čo jak blesk cez cestu letí, tak ti spievam túto pieseň, spievajte ju. Pozri vľavo, vpravo, či už môžeš prejsť. Neblázni sa na ulici, ak si nechceš v nemocnici. Ak si nechceš v nemocnici, odpíkať svoj trest. Zelená ti voľno
děti. Я тебя тут ущем, нигде не научу. Еще аркам еден.